ťažké tam niečo vidíte, že tam už hrá, že niečo myslíte, ale myslím, že ten celý galaxík je tam, ale tak, tam je skôr ako jeden veľký park, ale myslím si, že do mestských lesov všetky rozhodným restricie, či už vysadanie nejakých odnosných krivín, lebo máme niektoré pozemky, ktoré sú len zarastené korona, dajú sa vhodné, edukačné, ale aj dobre veci tam vymyslíte tiež priamo v lese, alebo v tom pásme, ktoré, no sú tam niektoré pozemky, či na malom, ale som sa vôbec, ale to je pochovanie. Áno, ja zareagujem, že takýchto berieme krát na tomto výhodu už zatýkať. Zelenie je ďaleko prešerý, čo osobne si myslím, že ten pocit jednoznačne to je. Ale to, že sa tam dá vybudovať iné prvky zelenej infraštruktúry, to je možné. Počom, že aby si pozdý chodníkov a cest, tak to je jednoznačné. Ja viem, ale to je to, ako berieme to aj trošku aj do reakcie, ako na krátku, to budeme si. Ale to nie je práve to za jednám ďaleko je pred nami v tomto prípade, nech to bude spojené. Keď si dozvedie človek, ako tu je, sa zastáva do zemi, ako sú zastávané bolky a tak ďalej, je viac ten betónový systém, ako povedať, ako zelené šery. Ale napriek tomu máme, jak ste povedali, ja si myslím, že všade z posledných rokov zrastol aj ďalšie rozvoľa zrastol, či to je hrad za posledné roky, ale vďaka možno novej typu zrastol, ktorá sa spája všetky s tými kanály, na tom vzniká obrovský potenciál, obrovský potenciál. A najhoršie, čo je, že keď vám ľudia prídu, tak veľmi prišajú situácie a to nedostanú. Nemilú peniaze od našich podnikateľov, nemíňa možno tu niekde, že ukresli nejaké prezenty a proste to, že vnímajú všade, že tu je, ale nie, že vás nech vnímajú, ale nech vnímajú, že možno aj nechajú. Toto sú vlastne, pani Sofie. Áno, chcem ešte vlastne k tomu povedať, že to písmeno tu je také zvláštne, no akože v tom duchu, že sa dá to neosúfnovať rôzne aktivity, ale že vieme do súhlasu ministerstva rozhodnú, možno aj iné veci, možno aj tie, ktoré hovorí pán poslanec, či budú oprávnené, nebudú, čiže ak tam bude súhlas, myslím, že by to malo byť v poriadku. A preto vlastne som narodila tie veci, že jednoducho, ak to je možné nejakým spôsobom odôvodniť a získať súhlas, myslím, že je potrebné ísť aj do aktivít, ktoré nie sú priamo vymenované. Hej. A v tejto výsledky sa chcem teda opýtať napríklad na odpadové hospodárstvo, či aj tam v tejto oblasti by sme nevedeli nejako, poviem, zelenie poňať, áno? Či už nakupom nejakých separačných nádorov alebo nejakým iným mechanizmom. Tiež je to už časti ochrana prírody a tak ďalej krajiny, či aj tieto aktivity výsledky hospodárstva je možné nejakým spôsobom zastrešiť touto aktivitou. Poviem, že poviem to ináč. Ja som bol prvý, ktorý prišiel na ministerstvo v tomto roku a žiadal si vysvetlenie o tú politike, pretože je to novela, ktorá platí od januára 2020. Čiže nikto sa nemá skúsenosť ani proste ináč, lebo nie sú reálne skúsenosti s tým diečkom. Ale si pozreli, neviem, myslím, že máš to sa nemusíš. Toto zadržiť na opatrenia, že také kaskády. Že oni sú skutovali už aj preto. Áno, ale môže to byť na realizáciu iných týchto opatrenia zadržené stavu ochránenia územia sú iné, môže to dať pod iné tých prejmov. Nie, ale videli sme aj takú kategorickú formu. Ja neviem, že tých vecí môže viacero, ale ten bod je na to, že keď už máte problém čerpať na prvý bodok, prvom peniaze, tak máte žiadať ten bod G. Ja som to mohli komunikovať a opäť vám poviem, že podali sme ho žiadosť oficiálne. Vy to viete, že sme získali financie z PSK na riešenie úzkové zóny pod parkovým spomenutím 460 tisíc eur. Stále je to málo, je to tretina možno tej cesty, ktorá tam má vzniknúť. A práve napríklad nie môže dokončiť tento projekt práve tieto zelené financie, pretože grozný financií končí v zemi, končí vodozadržení určitých opatreniach, ktoré majú zadržiavať vodu v tomto území. A môžem spôvodne to, čo sme dneska rozprávali ešte o vzťahu tých zrážok, ktoré z parkoviska idú až na Zavonskú ulicu. A vlastne ja som to bol s nimi prekonzultovať a mali tam návrh, že v podstate urobme niečo, čo môže tvoriť aj nejakým spôsobom nejaký pekný krajiny a životvorný trhok. Ja už je vám to si tak hovorí, že tie voda tam je život, hej. Takže preto je tam navrhnuté ako nové dorobené
за то, что ты положил на столе, а он тебе приятно занимает, да? Так он так тоже спит. А теперь и будет к вам тут. А можно просто в день забыл за часом вещи, так и вести, которые то один не можем. Лен за тело, еще не угодно, где еще не вечно нас чака при старости лодки, и сад бэр, и закладный вещи, которые мы имеем. Пахти. Можете как критика вызывает гену, а вот это... Если бы где-то все драго, то тут у нас увидит. Ну, так, ничего страшного. Посмотрим это, а да, то не знаю, если это можно ли бабушки перекрывать. Это складно, друзья, куда нам надо бабушки? Бабушки, все, это чешу. Давай, дякуем. Там зараз, там видите, там все уходы с вами, видите наши, правильно, что вы видите, мы же будем пришел. Есть то так же, вот, нет. Та цела отдыхова зона подо одного плану начина, покеби от плинской лавки, участное, что є камеце, иголе и виску камеце, иде наше таки летопарк, где су таке мочи и риска, таки лети, а потом су самотне 4 рибники. Čiže odrýchle, to znamená, od tých letopár, kde to momentálne vo vlastných tam mesta, kde také kolo najemného vzťahu, ktoré sú súčasne naše, a rybníky sú na dobu, či sú, neviem, na dobu dobe, možno 30 rokov, 30 rokov, neviem, 30 rokov sú prejaté miestnému rybarskému zväzu pre. Čiže možno na miestnú rybarskú, čiže sa myslím, že to bolo naše. No, ale tak, ale tak, ale tak, ale tak, my keď tam budeme chcieť nejaké aktivity riešiť, aby sa zavolanie nejaké dokončenie pár veci, čo tam nie je, a tieto aktivity, akože to uvítame všetkých, to nie je len toho. Aj predseda je tam vejne, že sa nikto všetko. Presne, ako toto je, nemôžu povedať po slova. Nevolajú sme, že sa nikto, aj keď sa jednou proti 4 rokmi rozdielujú predložnete nejaké zmluvy, boli úplne súkromí, aj nikdy to ani neobodí a nezabráňujú. Môžu sa tam ľudia okúpať, čiže všetko je tam zakúpené. Môžu si ten prvok skočiť a okúpať sa nie pre nás. To je ten športový rytmi, ale zároveň je zmluvne garantované, že je to verejne dostupné obliekové miesto. Tak toto je teraz základ toho celého. Dobre, či nejaká otázka? Viac vešie, že dobre začínate, verím, že tam budete, budete mať aj vysvojí zastupce, ktorá by vy tam dohodneme sa a tak ďalej, dobre? A veľmi rád by tam prostredu prísky vám sa. Dobre, ak nikto, už nechce sa povedať do správy, ukončujem do správu, prosím predloženie. Jasne, no, tu nejaké návry, tak aby pokrytne. Ja som chcela na národné reálne, že by sa byl upravy vlastne deti po strácii do Prešova. Lebo to stáť tam nie je. Čiže ja by som spomínal, však to je všeobecné správy. Ale čo, ale tam už to bude. Aby sa prijavili rôzne iné návrhy. Ale tam je ten technický plán, že neviem, či to je vhodné na vysadbáto, na stabilizáciu toho stavu. Tam sa napozorí projekt na stabilizáciu a sa neukáže, či je to vhodné. A potom to vieme, tým to je nevhodné. Nie, ja to bude takto, ako povieme si takto, ak zamýšľaní, čo budeme staviať, a jednou to robí so zvelnou strechou, tak to robí so zvelnou strechou, je to bude takto. Keď to bude, neviem, postupne, keď to bude šplnké, to proste si povieme, čo to bude. Za to zvážime tú možnosť, budete peniaze na závod strechu. Keď bude možné použiť peniaze na výsadu dreví na stavu dalšieho stavu, to budeme. Ja by som sa povedal, aby sme v prvom rade tú nejakú komisiu vykreovali a napríklad takisto v tom zále to odborné stanovisko, lebo keď tam príde nejaký stavovar, nejaký záhradný architekt, tak určite bude mať iné pohľad na to, ako máme výsledky. Ja by som vytipoval v prvom rade tie lokality a spustil tú komisiu. Myslím si, že môžeme schváliť, že technické služby môžu rozšíriť tieto aktivity. Myslím si, že to sú... No ale potom mňa zarazili tie sumy také, že hodí 20-30 tisíc na projekty. Ja by som momentálne tie sumy alebo nejaké čísla tam vynechal, že by to bol vo všeobecnosti dokument, ktorým naštartujeme prácu, ale ešte konkrétne nejaké sumy, alebo keď budeme mať nejakú vlastnú štúdiu tej
tých parkov, ktoré by sme chceli robiť a akým spôsobom a čo tam vlastne dať. Toto uznesenie je prvé zapojenie financií do nášho rozpočtu. Toto uznesenie.
Ale bolo správne o tom celkovom koncepte, ale s peňazím manipulujeme a všetko len celý tok. Toto uznesenia vyčlenie realizovať toto opatrenie v tomto duchu, ktoré to je. A zároveň to poverenie, aby som sa to toto opatrenie vykonal. To je to pek, to čo tam je to druhé. Takto čo ja viem, takto da bude financie do to nie sú všetky, to je to zrejme, to nie sú všetky peniaze zapojené. Oni zostanú aj rezerva, to nie je ako to niečo, čo prejde mi do teraz. Oni ani nedajú veľmi vyčerpať, lebo nemali kto čo pokerové. A v tomto volebnom období sa ľudia sa nám hovorí. Vyminieme, to je problém. Pokiaľ nebudú také aj tebyte, ak to bude tá obliková zóna, ktorá zoberie nejakú, že nám to nezaslúha, tak to bude problém, lebo vysadiť stromy, to také peniaze je nereálne. Nemýlim na spolu, ale to máte iné veci, ktoré nie sú prekvapené, my ešte nevieme, koľko bude, čiže koľko budeme uvedení, či všetko. Ale že zvykne pre výtok tejto časti a pôjdeme do minusu v iných častiach a nebudeme možno to použiť. No ty to vieš, ona to vie, naši to vieš, na to vieš, na to vieš, na to vieš, na to vieš. Tam preto opatrne s tým, že každá rozbežná akcia bude mať náklady, ktoré nebudeme môcť si preplatiť. Neoprávnené výdavky, na to nás upozorňovali, že nehodí sa zrazu do 20 parkov, budeme mať 20 parkov rozrobených, ale ani jeden hotový. Takže možno to urobiť takú hlavnú hlavu, že by sme sa nedostali do toho. Ešte je to jednoduchý krok. Poučíme sa, keď niekto mal tým problémom, ale mal nejaké nedostatky. Predložíme rade tie veci, ktoré máme vo samé schválené. Keď si to odobríme tam, môžeme ich rovno realizovať, to je všetko. Čo to je celý postup a povieme si, čo ďalej so ostatnými. Ale napríklad rada neobsluhuje dokument starostlivosti o zemi, pretože ten musí to byť odborník a nám musí doručiť, tam už není čo spekulovať. Keď niekto musí zaberať všetky, transportizovať všetky stromy. Toto rada musí akceptovať výsledok tohto konania. Na to iný projekt, ktorý sa ťa bola platená, minulý som trošku ešte zvážil, môžem vedieť, že som bol ustalený. Áno. A je tam iba 100 stromov, ktorý druhou. Projektové dokumentácie som pozeral z 15, alebo 15 projektových dokumentácií, ktoré sme schválili, sa budú robiť okrem. Okrem to? No nemám, ja si neviem, to hlavne povedať konkrétne, keby že si na mnohých veciach je zelené, lebo vysadové, keď sa dobre vysadia, či vlastne Neviem, čo sa povedeme, kde teraz je pánovi. Ja to je toto, čo sa teraz doschváľovala, tak už je v tom, čo sme uschválili. Hej, to je len máme na niektoré veci konečne peniaze, čo boli často iní z našich sporších projektov. Tak to je, neviem. A ešte nové. A tie nové si prejdeme zrádu. To je postavo, lebo tie staré už sú hotové, hej. Tam sa pozrieme na to, či je všetko opravnené, to je všetko. Možno sa k tomu dokumentu budeme vrátiť na každom desce, akože dostali už prejde k tomu konkrétnemu, ale... Aj transportizáciu, aj veľa tých projektov robila pani Lacová cez svoje občanské združenie, takže na to... A tam by sa chcelo dostať, ale by sa chcelo dostať hotové veci, ale toto je to, čo hovorím, že si to prejdeme na rade, že ktoré veci hotové, a stačí vás si ho dobriť, až nám dávajú všetky zmysel a ideme ďalej. Toto je výhodné, musíme robiť nové. Preto tam sú peňaze na realizáciu, lebo keď to rada odobrí, môžeme hneď nastúpiť na realizáciu v tom sexy, ktoré... Dobre, sú nejaké pripomienky? Chceme zapracovať nejaké pripomienky? Keď na obliekne zapracovanie? Nie? Vieme takto to schváliť? Dobre, ďakujem. Končujem rozprávu k tomuto bodu. Poprosím o rozprávanie návrhu, že to bude sedieť. To je to prvé, čo by návrhu. Dobre, takže vážení poslanci, vážení poslanci, sú nejaké návrhy na zmenu alebo úpravu predmetného návrhu uznesenia? Ak nie, budeme hlasovať o tom, aby sme schválili tento celý koncept celej infraštruktúry v predloženom znení, to je za to, aby sme schválili, nech zvihne ruku. Jednohlasne konštatujeme, že návrh bol schválený. Prejdeme na druhé uznesenie, sa páči. Vykonať výkonný podľa pána.
Ďakujem tu nejakého za celovú úpravu, ktoré sa mám rozdrženia. Ak nebudeme hlasovať, to je za to, aby sa schválilo prvé predsedie návrhu, ktoré sa nebudeme ruku. Jednom hlasie, poslanče, to budeme návrhu bol schválený. Vážení poslanci, keď pani poslanci, ale budeme podekovať, že spoločne tento dokument a celý tento zmysel, ktorý tu zadať, ktorý schválili, že všetko sa budúci podporili a verím, že sa to vráti a pozitívne hlasovalo úplne. Takže pôjdeme ďalej spoločne v tom. Dobre, prejdeme na bod 7, a tým sa návrhu na zmenu rozpočtov, to je opatrení 7 jedinčka, je to základnú spolubezu všetky. Poprosím pána Hudáka o predložené dohodové správy. Ďakujem. Ďakujem. Základná škola, to sa šariš, predkladala návrh rozpočtového opatrenia číslo 3, 2020. Rozpočtovo reagovala na negatívne dopady súčasnej nepomerenej situácie. Ďakujem, poprosím stanovisko finančnú komisiu. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť rozpočtové opatrenie. Ďakujem, pre odpovedň do správy ešte dokončím, pretože tieto dokumenty sa budú v mnohých veciach podobať aj dojdeme až v mestskú vecu Šariš, aby bolo pochopiteľné z vašej strany, bolo kapáre, že prečo tento dokument bol pripravený. Poviem úprimne, samozrejme, tá kríza, momentálna kríza, alebo tá pandémia spôsobuje nielen vrátky na našeho a spredička tých pandemických dopadov a podobne, ale na druhej strane nám robí trošku vrátky aj tie ekonomické dopady pre mesto. Preto hľadom na to, čo sa deje, my musíme strážiť svoj vlastný rozpočet. Vy viete veľmi dobre, že kto na čo rozpočtu tvorí, kto je tvorené skôr do obytania. Podelové dane sú tvorené z príjmu, je to daň z príjmu fyzických osôb. Čo znamená, že ak ľudia pracujú, ak ľudia poberajú príjmy, máme garantované takmer vysoko garantované to, čo je nejakým spôsobom rozhodované. Nikto z nás nepokladal, že príde táto pandémia, ktorá môže spôsobiť aj takú vec, že bude vypadnúť podielových daní. Je to jednoduchá matematika. Ak sú ľudia doma na očerkách, ak sú na penkách, odrešil svoje práce, to poberajú mzdu, na tom zdaň nie je zdaňovaná a tým pádom mesta prichádzajú, celá mesta, ale vyššie to mesto prichádzajú finančne. Takto vážne sme naviazané na to, ako je sa naše národné hospodárstvo a hlavne praktiskosnosť, aké sú praktiskosnosti dali. Boli prvé prognozy, ktoré boli pred 3-4 týždňami, ktoré nám zrobili veľké obavy, ako to bude ďalej našim mestom. Či to zvládneme alebo nie, ale isto si všimnete potrebné samosprávy, ako reagujú, ako nereagujú. A preto bol pripravený plán na to, aby sme zachránili, aby sme vaše mesto mohli dvojiť, aby sme nemuseli prepúčať dané na to, aby sme za všetky. To mesto je to aj na to, aby vyzeralo lokálnu ekonomiku, aby neprepúšťalo, aby dalo prácu a dalo možnosť aj mnohým ľuďom, ktorí mohli získať nejakým spôsobom prácu a ten pobeh bol ďalej zachovaný. A s tým všetkým musíme spieť tieto opatrenia. Opatrenia také, aby sme si zachránili výdavkovú stránku mesta, ale na druhej strane, aby sme vždy dokázali pokryť všetky náklady na trvalé rady na investície. A z tohto dôvodu sme zaštartovali dobre srdcia s našimi šanstvami, našimi organizácií, bez všetkých, a prijali sme mnohé rozhodnutia, ktoré sme nemohli ľahko a stále nás to veľa osvíľať v tomu sred ľudí. Prehovárania zastupcov zamestnancov, odborov a podobne na to, aby sme dosiahli úsporu. V prvom rade sme si siahli na to, čo cíti najviac, siahli sme sa od sociálnej oblasti. Riešili sme na to, že ponúkli vám a niečo tu aj máte. Ponúkli sme od všetkých organizácií aj v tom, že berieme odmeny, pôjdu na nulu zatiaľ. Je možno hovoriť o iných aktivitách. Našli sme úsporu mnohých uhradzajú pracovných miest, ktoré boli čakali na obsadenie, ktoré nebudú obsadzované a podobne. Na druhej strane sme povedali, že tých, ktorí majú prekážku práce a dala nám novela zákonníka práce možnosť, zložili sme možnosť, že tých, ktorí reálne nemôžu pracovať z dôvodu prekážky práce, tak poberajú náhradu z tých 80%. Ale zároveň sme chceli, aby rokovali odborne, aby išli až na menej ako 80%. To dopustia síce nebolo úspešné, ale uvidíme, ako sa bude táto kríza vyvíjať ďalej. Pripravili sme ďalšie našom aj mnohých rozpočtov aktivity, ktoré nie sú momentálne na tento rok úplne nevyhnutné, alebo nespôsobia kolaps mesta, alebo nezoberú prácu ľuďom, ako napríklad v pracovnej čate, ak by sme napríklad zobrali svoju vašu fotku,
naše základné školy a vyhodnujú z našho bezpečného plánu, bola by ohrozená práca pre týchto ľudí, na druhej strane by sme nedotiahli niečo, čo už je v celodobnom stave. Je to veľmi mnohé aktivity, stalo nás to úplne veľa síl, ale sme radi, hlavne ja som rád, že pripravili celkovo rozpočet, ktorý sme ušetrili prísom takmer 40 tisíc eur, je pripravený. Takmer 200 tisíc je ešte na rezervnom fonde a ešte stále veľa niektorých veciach, ktoré nám môžu pomôcť ešte prekonať. Vy viete, že podielové fondy sú u nás, podielové dane sú u nás vo výške 32,7 milióna eur. Prvé prognozy hovorili to, že ten výpadok môže byť až 700 tisíc. Čiže to je 20% podielových dane. Zobrajte si, že toto príde, si myslím, že mnohé mesta ani obce by to reálne nezvládli. My ešte dnes nevieme úplne ako náš štát, či nás bude nejakým spôsobom zachraňovať, alebo čo bude zatiaľ ide od malých podnikateľov, väčších a tak ďalej. Ja verím, že to ide aj k nám. A verím, že každý jedno opatrenie, ktoré sme prijali, a je chápané aj v takých veciach, že aj tu, aj naši zamestnanci vedia, že áno, museli sme to urobiť kvôli tomu, aby neprišli do svoje mesto, aby nemuseli ísť dáve. Lebo tie prvé týždne, keď prišli tie prognozy, všetko sa dostalo k tomu, že to bude veľmi zle. A keď sme vykladali tie aktivity spoločne so všetkými organizáciami, ktoré od prvého dňa išli zodpovedne pristúpili k tomu, a keď sme spoločne vykladali tie hlavy 340 tisíc, tak som vedel, že to zvládneme. Dovolím si tvrdiť, že aj keď mnohí budú hovoriť, či to nie je predčasné, je dôležité povedať, že to financie my nejdeme vybrať. Oni sa budú nakladať naše rezerve, takzvané. A vy máte šmáhu ruky, ktorýkoľvek možno by zapojiť naspäť, ak bude všetko v poriadku. Či to bude o mesiac, o dva, alebo v septembri, ukáže čas, ukáže vývoj hospodárstva, kde vyšla prognoza, to znamená pripraviť na to, že určite 9% výkladov bude. Nie sme, ale tento mesiac sa prišli podielové zdanie o 14% menej, ako bolo plánované, ako malo byť plánované. Ak by to išlo takto ďalej, verte tomu, že sú to veľmi vysoké čísla. A to nehovoria ešte o skrytých ďalších výdavkov, ktoré sa nám ešte do rozpočtu nevieme momentálne vyčísliť. Je napríklad dopravný podnik nám indikuje takú vec, že momentálne majú pokles na 1/3 príjem cestovného. Išli zo 100% na 1/3. Zoberte si, na koho to padne. Nám máme jednoducho odpoveď, na koho to padne. Pokiaľ je štát, alebo štát nebude nejak stanovať, zatiaľ sa nám to uberá, ako bumerá. Čiže preto musíte chápať aj každý krok, ktorý to robíme, že bol prvý rovený na štým, aby sme zvedali rezervu a s istotou a pocitom, že zvládne túto situáciu po finančnej stránke, mohli aj napriek tomu zabezpečiť rozvoj nášho mesta. Aby mohlo ísť zdravotné stredisko, ktoré už dnes vieme, že je pomocou kontrola verejného obstarávania, malo by do 10 dní začať reálne prezentácie, dokončiť sa cyklotesta s mostom do Šejfských Marian, že sa dokončia projekty, ktoré sa vyžaduje za spolúčasť, či to je rekonstrukcia tried v základnej škole, je to rekonstrukcia, sú to veci ako je spoločná projektu na hrad, ktorý začíname od 1. mája. Na to, že sa dokončí spojovať tak chodba na základnej škole. A napriek tomu sa dokázali nechať rekordnú sumu na opravu komunikácií, to znamená, že sa urobia cesty za 55 tisíc eur spojnických prezentov. Takáto suma nikdy nebola v rozpočte. Napriek tomu všetkému to tam je. Ale tak sme pripravení, ako je nevýhodné ponúknuť vám, ponúknuť mesto, že ďalší základný balíček, ale s týmto tu, ktorý je predkladaný, bol všetci tu dnes spať. A to je začiatok pozitívu pre všetkých. Čiže chcem poďakovať aj všetkým organizáciám, všetkým štatutárom konateľa a budeme riešiť aj také, ako to sa dá, ako sa niektorí konateľa aj zálohu a podobné záležitosti. A to sa mi páči, že vlastne každý nájdel, lebo tak si to musíme nejak spoločne zvládnuť. A postupne prejdeme každé rozpočtové opatrenie, ktoré tu je naše organizácii, ale bol by som rád, aby ste ho podporili, pretože je výsledkom našich mnohých stretnutí a mnohých energií, ktoré budú toho dávať. Takže ďakujem. Poprosím, vlastne mám sa stanovisko finančné, to prečo tam to bola taká aj dobrá. Prečo nám bolo, nie? Do otvára rozpravu k tomuto bodu. Ja som sa točne prešiel k úplne ďalšie body, ale je to... Nebolo ste na stane? Či tam nebolo v škole? Bolo. Áno, ja to čítam. Nech sa páči. Bolo by dobre, v podstate je otvorený už prvý bod ohľadne rozpočtu. Samozrejme, budú chcieť do rozpočtu mesta. Takže už trudne by sme mohli aj zobrať to z toho. A ty myslím, že áno, lebo to je rozpočtu. Súvisí to s
вие дължите им ден на менти разпочат, които разобрите и не се вирусите, вторе по всеки мали при нас, ли са много от менти. Ано, Босман Дърви, ми качвам, а критиквам начатваности, токто патрени мати. Ја ето мој особни назвам и говорю, to może w podstawie wykonam też podobną pracę, a mnie samotnego osobnie brać, jak to wiecie, że podlegamy wszystkiemu a sme dozwoła, że pokazamy do wszystkiego, ale nie będę teraz na razie, ale vo všetkom, czy vláda, czy kto ustupuje, w podstawie riadila to vláda wszystkimi tými opatreniami, ktoré boli pre nás ako nepríjemné. Preto, ja som zvýval, nechávame to na nich, nech sa rozhodujú a nech postupne pomáhajú tým, ktorí nevyžili, dávajú to dokopy, mali by dať dokopy aj samosprávy. Je to bol môj názor, že to bolo prečasné, kde bolo prečasné, ale nestačilo, keď to bolo nejak momentuje, keby boli tie výsledky dopadu jasnejšie, lebo zatiaľ to boli len nejaké prepočty. Takže ten môj osobný názor, ak som sa nesnažil nejakým spôsobom predstavovať ani na komisii, ja som toho vyslovil a dokonca na komisii, keď sme tak rozoberali, tak áno, nehlasoval som sa, ale zdržal som sa hlasovania, takže aj celkový rozpočet na komisii prešiel v Trajaku zvon, kde sme v podstate dvaja poslanci strategného hlasovania, ktorí sme to trošku inak videli ako ľudia, ktorí sú v komisii. Takže áno, ja uznávam a chcem vysloviť veľmi veľkú vďaku a obdiv za to, ako ste to robili, ako to vás nám aj dali, lebo viem, že to tak táto práca to prináša, koľko nám mali. Takže len za to, za to uznanie vám som ochotný a som rád a budem hlasovať za, aj keď moje prvé stanovisko na komisii bolo ani neodmietané uznávané. Takže pokiaľ to všetko pôjde do rezervy a budeme rozpúšťať na také veci, ktoré sme už v roku dnešného dňa aj rozoberali, že týka sa to viacerých takých obmedzení, že prichádza sa tu dotácie, prichádzame o participatívny rozpočet, prichádzame o tie možnosti dať ako poslanci na nejaké účely a plus ďalšie a ďalšie veci. Tak tým, že sme aj dnes, aj my prispeli k tomu, aby sme sa aj nezapojili do tejto situácie, ktorú sú už vy začali, aby sme neboli proti, tak ja myslím, že mali by sme to spraviť a potom, keď tie peniaze budú, aby sme ozaj na to potom pristupili na to, aby nebolo tak, že sa tu už tu mesne nič robiť nebude. Lebo tým, toto len ten súdy prečítal, to trošku vidí, tak samozrejme, že mu veľký zvykne tu na škote žoč s tým, že už nám nikto nedá. Lebo si to slavíš tak, takže ja som všetky bojoval za kultúru. Došlo sa na to s tým, že šport už dostal a kultúru teraz všetko stiahneme. Tie naše veci, ktoré by sme sa na začiatku tešili, ako je participatívny rozpočet, rád, že tým ľuďom nedáme. Čiže toto ma najviac tak podrazilo. Ale keď sa to bude dať do kopy a majú nakázať nejaké veci, ja verím, že práve to už niečo tú dobrú správu prečítal, keď je to pravda, že už ideme všetko otvárať, tak až tak zle to z našou krajinou by nemalo byť. A keď sa dali použiť európske fondy na koronu, to ja myslím, že sa nájdú tiež ďalšie peniaze, ktoré prikryjú. A aj to má, viete, keď sa správame celý čas do dojnej, jak krásne sme tu sedeli a rozdelené, že ktoré správali
Teraz tie peniaze tam budú, ale vysvetlite to niekomu, to nevedná, že však penieži máte, ale nič do toho mesta nedá. Tak to treba tak pozerať, pretože ja keď robím rozpočet, tak ja to priamo s tými ľuďmi, ja my to musím vedieť, čo ja s tým rozpočtom. A my sme to trošku tak potom vzdialení, keď máme na tie číslo rozhodneme, áno, máme milión, ja to všetko tisíc bude mať rok a ideme do ministrie. Chápete, ten prvý, ja chcem na vás apelovať s tým, aby sme to aj potom nejak presadzovali domku, alebo dali to nejakým spôsobom domku, bude to treba dať do Veľkošari Šana, pani novinárka, ale takým spôsobom, aby to bolo zrozumiteľné, že prečo sa to robí. To, čo teraz, čo proste je zrozumiteľné, ja im chcem si vysvetliť, aby to takým spôsobom bolo, aby všetko, že nemyslím, že sme tu nejakí proste diletanti, ktorí peniaze najlepšie sa nevyberú. Takže tak, ďakujem vám za vašu iniciatívu a za prácu, ktorú ste vykonali. Ďakujem pekne. Ešte vaša poslanie. Ja by som ešte chcel, aký je dopad na tých nízko, tam nízko príjmové skupiny, ktoré majú skvárny najmenšie platy, že si zase jedinné, lebo pri rozpočtoch v kuchyniach a tie pomocné práce, kde ľudia majú po 300-400 eur, tak určite na nich je to väčší tlak, alebo jak na nejakých vedúcich zamestnancov, ktorí majú radovo tých peňazí viac, takže aký ide, aký dopad bude na tých dôchodcov, ktorí už nemusia byť pokutové, na tie nízko príjmové skupiny tých našich zamestnancov. Rozumiem. Vy mám na stranu, ktoré boli 580 eur hrubo. Platy vydávne sú na úrovni 600-700 eur, tí, ktorí majú, aj 800 eur hrubo zrostávne. Dopad je taký, že ak tým, že vykonávajú prácu, tam sú dve podmienky vždy, zníženie na 80%, ale nie vždy menej ako vyžívaná. Čiže musia vyskávať, ak mala 600, tak ide na 580. A mala 650, za 80 dolar, je stále, bude na 580. Vy vidíte, ako to bude mal môžiť. Tak to, mňa je to nazvalo pre tom kultúrnom informačnom centre, lebo ja som sa dozvedel, že dva zamestnankyne pri rozpočte, sa jej podnižilo uvedlo na 80%, to mi dá, bude aj tak znižili. A teraz, keď im znovu zoberieme, sú to ľudia, ktorí pracujú a majú málo čo, takže či nekratíme im, že si bereme ten pohľad na to, že už sme im raz kratili toho roku, teraz to bereme zase a zistíme, že rok pred dochodkom nebudú mať ani. Lenže tie opatrenia sa robili z iných dôvodov. Všetko iné bolo pred 2 mesiacmi, obrestované, prečo to bolo takto riešené. A teraz je bolo jednoduché, že nevykonávajú svoju prácu. To je úplne iné, majú prekážku práci z toho, že tu nemôžu robiť prácu, to je základ. Poviem ináč, keby nebola tá pandémia, sú práci, poberajú všetko v poriadku, toto nie je ono. To je teraz vedomí, že my nemáme príjem napríklad z platí správne, výpade platí do knižnice, to bolo tiež príjem. My musíme pozerať, že nám klesajú aj príjem predaje, napríklad poviem, telocvične. A to všetko musíme nejakým spôsobom hľadať aj na ten aj zvykli, lebo toto už bolo súčasťou ich rozpočtov, oni s tými peniazmi už počítali. Čiže áno, nikoho to neteší, nikoho z nás neteší situácia. No na druhej strane majú miesto a nie je to súkromný sektor, ktorý im povie, alebo im jednoducho a zdravý povie sa to nimi, alebo bude hľadať priestor ešte ináč, toto sme neurobili, takže končia. Toto je základ toho celého, to bola na začiatku. Áno, to, že sa odťahujú prakty, je výsledok toho, aby sa tie pracovné miesta boli zachované. Ešte k tomu kultúrnemu informačnému centru, podľa mojej informácie tam na chvíľa museli pani Tomášovu vyplatiť, alebo to také, viete nám za to povedať, čo tam je ďalej s tým? Vôbec neobjavujem prácu, ja to prvý krát počujem teraz niečo. Tiež to malo prevedať. Nebudeme na to museli vyplatiť. Nie, možno to máte. Nie, to je v rámci, čo sme ju prepustili, aby sme ju aj zle prepustili a budeme museli vyplatať. A z toho je potrebné mať nejakého vzúdne, či už súda, nejakého orgánu, niečo také, ale nie je potrebné mať nejakého konania. Možno, že sú to nejaké. Otvorene hovorí, viem o čom asi akože reálne, na ktorú tému, ale žiadne, ale ani začať takú
jakie by to było porównanie tej pory? No to się też tak na tej pory. Zobaczcie na posłanie. Tak, jak mówimy, też prezentuje się wszystkie cztery organizacje, jakie w tytułu powiedzieli, że nic nie pozwoli. No, ja też kapłem na potrzebę w tej zmienionej sytuacji, zrozumieniu się opatrzenia, taką wolnym rubenem, ale to taką rychłością sytuacji w gminach nie jest spór. Może to nie jest, że się nie wie, że prędko i ci, to nie celowo udziału nie chodzimy o tę komisję. A to jest te podpory. A dowódca by są, tak powiedział, widzimy, że niektóre opatrzenia, ci niektóre rozwiązania robicie teraz w rytmu, a tak dalej, mocno nie może znaleźć wykonanie niejako personalnego albo profesjonalnego audytu w wszystkich organizacjach w całym mieście dowódca. A można tu przykryć pieniądze, tak jak to robili w Rzeszowie. Są firmy, które przyjdą powiedzieć, gdzie to, gdzie to funkcje macie złe, gdzie to nie, gdzie to procesy są. Pomagają, to to są, czy to jest tak, można mi stać, to to swoje, czy to rozpowiedzieć, żeby na podstawie rok by było sercu, jak już tak spajam, czy to by potem rozpajam, ja do nich wyzywam, nie? Proszę, powodzę, że ja nie jestem podwładnik na to, nie jestem, a jak robicie na razie, to są roku, że to jest kolejna taka, jak to znaczy, może wywołać się jako mi. Ale chyba zwalić, czy jako oni zawołacie od boku, jako jak dobrych audytorów, dziennych firm, która to robi, a da nam rano aktywistów, ja już coś takiego nie modelę, to. Ale ja tu muszę te pieniądze, a te tej wygodni, gdzie ja mam rano na osobie skryty, powiedzieć, a tak to nie lecie, to na to powiedzie, jeszcze nie wie, to jest. A wszyscy, która to wypadku primą, można są odcinali taką mniejszą komunikację z panią Macikową tam, zadał jakim narodowa to ludziom pomoc. Mamy niektórych znających rejestrów społecznych, które wykonywają taką wejrę bezpieczną dla zmiany, na to strzyganie własne albo krypinarstwo, lecz znajmy. Tak tam by sam dało im takie znajomy pustić. Ale nie widzimy połowicu, że nie jest własnej linii, które mam na górę. Także tym najemcom niektórzy prowadzą pomóc, aby nie uliczyć po tej koronakrizie. Mają nisko krizy. Można aj, ja wiem, że mam dziwne, ale nie są takie pieniądze. Niektóre popłatki za zakonania albo to wiesz, tak zawiadło, że do tych 30 albo 60 dni za wykonanie nie może udzielać, ale mógł zrobić z tych to przyczyn, tak aby ten popłatek był nic nie ziemi, ale do tych skier. Dobra, to tu gdzie jest władza, która ma na przesunięcie, wiem, że już takie nie ma wniosek do spory, też te zmiany w rozkości. Dziękuję. W zasadzie wszystko to, co wie, bo na tym zobowiązanym stronie nam składało, a i to, co mamy z tej osoby systemu. Uczyli wpływ naszych wykonania systemu audytu u nas, czy to systemu personalnego. A my w zasadzie od nowa firmy zaczęli tutaj aktywnie wyjeżdżać. Zaczęli to procesnym audytom, a tu pozeramy na to, czy zaczęli używać własne kapacity, że pan Wiedział Rudak je aj inny audytor, który przyjrzuje swoje służby. Zatiaľ je to len pre nás, akože prvý nástroj, že či sa do toho púšťa, áno, zatiaľ to robia externé firmy. Vždy je to možno trošku lepšie, ak to ide externe, pretože je to nejaký nezávislejší dokument, ktorý sa dá oprieť. A máme prvé nástroje takých vecí, ktoré nám ukazujú to, že vysoko pravdepodobnosť, že ťahneme po externé linii do nejakého ďalšieho konca. Možno už aj do nejakého, poviem, predlohu leta, nejakého dokumentu, ktorý bude možno predložený. Ukázalo sa mnohé veci, že si vyskúšame. Ukázalo sa, že možno niečo sa dá efektívniť, a to myslím prvne. A nechcem robiť prečasné závery. Doslova to takto slova. Nechcem robiť žiadne prečasné závery.
ale rozmýšľame v tejto veci do celosti. Čo sa týka ďalších vecí, ako je zniženie odpustenia nájomného od správnych poplatkov, v tejto chvíli my vieme, že tých malých podnikateľov štát nejakým spôsobom pustil nejaký prvý balíček záchrany, indikuje, že bude nejaká záchrana alebo spolupodielanie sa na nájomnom. Ja o tých osobách vieme, aké nájomné majú, jedna dokonca aj žiadala alebo komunikovala na tú tému so mnou. Minimálne majú, tak ako každý jeden, ktorý komunikuje v tejto veci, majú zistiu, že chceme riešiť odklad splátok nájomného. Na druhej strane, ktorý to dal aj zákon, ktorý vlastne nevieme, ani vyhodiť nevieme, alebo vlastne nevieme, nikto by to niekto riešil takýmto spôsobom. Len povedal som to, že hrozí nám vypadlo možno aj 700 tisíc. Momentálne sme pripravení na 540, ešte niečo vieme, myslím si, že 700 tisíc to nebude. Ale v prvom rade, že si počkáme, či si nepočkáme na to, čo štát urobí. Viete, ako to chcem povedať, lebo na druhej strane... Mali sme to vôbec robiť,
Czyli byśmy to nie mali do dnia. Już też jest to ciężko teraz robimy. Przedtem napisane, że jest to nie tak. Ale aspoň teraz by było trzeba dać nas pewnie, jak aj ludzie mają pomagać. Nie len my, ktorí sme to, ale každý by mal nejaký spôsob pomôcť. My niečo dávame ľuďom, ľudia by niečo mali dávať. Moja povinnosť je zaplatiť dane, naša povinnosť je za tie dane niečo im dať. Treba otvoriť tú tú novú zálohu. Treba chápať aj tie prípravu materiálov, aj tie mnohé naše kroky, kontexte tých týždňov, ktoré prichádzali v tom. A to my sme z toho dodržení, tak vieme, že musíte funguje nejak lepšie tá ekonomika, že z niečoho otvára, začo môže lepšie, hej. Ale tá situácia, ktorá bola pred pár týždňami dozadu, vyvolala obrovské problémy ekonomiky. Toto je dôležité chápať, že v tom čase, kedy to človek tvoril a pripravoval a robil aj také, keď išiel ten list, tak to bolo zase niečo inom. Hej. Pozrite si, ja verím, že ľudia momentálne je preferované platba v predúčení jednoznačne. Je indikované, že koľko ľudí zaplatí, to sa nedá porovnávať, lebo nemáme štatistiku, že koľko ľudí zaplatilo do apríla minulého roku, že porovnávať to takto. Tá povinnosť je dokonca oktobra platí. Ten, kto môže zaplatiť teraz, ten, kto nemôže odložiť si miesto. Takže tak, neviem, ako momentálne je tak, a verím, že to bude takto, že to bude, ľudia pochopia, že dobre, no to oktobra, tak do oktobra, áno, my si myslíme, že nie sme zaklada našom rozpočtu. Tam ten cashflow bude reálne chýbať, keď tam nebudú. Takže ja musia aj tam ste prísť, ale ľudia boli, sú posledné dobre vystresovaní, sú trápia aj veci, ktoré sú ľudia aj životom, ich prácou, ich rodinou. A my sme na tým poslednej dobe zahrnali úplne zvýšený počet. My sa povedali, že nie je podstatný, ale takých vecí, ktoré by štandardne ľudia sa nesťažovali, proste sú doma. A možno riešia veci, ktoré by ináč ani neriešili. Sledujú, čo sa deje, prečo to auto ide tam, jak to vstúva a prečo to auto veľké, to naše, to vaše, má povolenie, nemá. No to je tým, že sú doma a niečo a porozumiete, že my chápeme aj takové situáciu, že je všeobecná taká nervozita, starostlivosť o deti, výpadok možno príjmov. Naša sa to aj nadáte po takej stránke. Tak sme dali taký nástroj, ktorý vyšiel z rezervy tam v Santine. A je tam, áno, ale za to ľudí to môže ukryť iným veci. Takže asi preto nás tak. Tak len, že proste v tom plánu nesúdne toho, ako už asi bolo to fajn, lebo naozaj to minimálne spolu zo strany mesta, keď ten prešlo, keď je také ako dáli, že ale že sa na druhej strane prezávajú z mesta nikak. Aj to nie, že sme opustili, ale myslím, že mesto príde o tie peniaze. Čiže v tej situácii, keď naozaj ľudia, ale by človek, že ľudia majú peniaze, no tak pre niekoho je v zásade ale veľa, pre niekoho málo. Aj to nemôžeš tak povedať, že ľudia majú peniaze stále dlhšie, lebo každý tej tú mieru intenzity výdavkov sám rozdeľuje. A kde sú pre tú priority tam zdávať? To nie je o osobným veci. Ja som finančný kristý. Áno, ale takýto vyjadrenia. Ja to beriem po tej životnej skúsenosti ako finančný, ktorý to nebolo to hodnúť, nie je to mierené proti ľuďom, ale je to skôr mierené na to, že určitá finančná disciplína vždycky musí byť, lebo keď sa tá finančná disciplína nejak rozpustí, ide potom ťažko, že dáva do toho viacu pánu. Všetko záleží od človeka, keď niekto zodpovie, niečo plní si svoje zájmy, tak keď to nie riadne a čas a termín, tak si to dáme. Áno, keď ja mi to kronicky neplatí, všetky neplatí či do marca, augusta alebo októbra. Toto nevieme, fungujeme v budúci. Dokonca momentálne je dôchodky vyplatané, hej, čiže nemusí mať žiadny negatívny dopad. Je veľa vecí, neriešme. To nie je kritika, to je môj pohľad, ktorý som vám povedal. Ja to nekritizujem, ale ja som to povedal. Že je nevrát, že kritizujem všetko. Keď môžeme tiež vlastne vyjadrem k tým spoločným bodom, vlastne keď už tak to ideme. A tiež by som veľmi rádi chcela povedať, že veľmi pekne ďakujem za to nasadenie, ktoré ste tu jednozrejme vymašali na tom, aby ste dali ochotu nejaké dali peniazy, ktorý dúfam, že budeme môcť budovať tak, ako sme si naplánovali pôvodne. Sa hovorí, že to všetci má za 3, takže áno, súhlasím s tým, že to máme teraz odložené, alebo teda budeme za to samozrejme hlasovať, takže tam je tento postup a postoj. Ale možno taký návod z mojej strany, keďže tak ako aj Dušan návod, jednoducho máme tu
ktoré je občianske združenie ako kultúru a tak trošku ma ani zarazilo, len trošku tým, že vlastne boli podané materiály tak, že sa stiavala jednak odmena poslancov, jednak tu nám podpora hľadu projektov poslancov. No my sme boli úplne odstavení od akékoľvek podpory za toto sociálne zároveň. Čiže možno v tomto duchu, aj v kontexte možno vývoja, ktorý sa dennodenne mení a vyzerá, že sa to rozmazá do pozitívne dňa, by to možno narazovala, aby sa späť do rozpočtu vrátila tá možnosť podpory zrovných projektov s poslancov. Lebo práve tie občanské združenia, ktoré sa v tejto situácii nemyslí, by boli veľmi vďačné za podporu, ktorú im sa ukazujeme vlastne tak zrovna. Čiže ja, ak by som možno z môjho pohľadu vyzvať poslancov, alebo teda dať návrh, práve aby sa v rozpočtovom opatrení toto upravilo a vrátilo sa to späť, aby sme mali možnosť tento rok podporiť občianske združenia. Alebo respektíve rôzne projekty, áno, každý z nich na zákonárke. Ja som to využívala a rada by som to využila aj tohto roku.